Chcete mi, prosím vás, otvoriť okno? Počkajte, je vám teplo? Ivanka, povedzte, nech znižia kúrenie, však som spotený ako myš. A čo vy tu, mladá? Vy nemáte iné roboty? Prepáčte, len som chcela vedieť. Doktorka sa mi snaží len pomôcť. Áno, áno, tak ale to my predsa všetci, pán Orsák, sa snažíme pomôcť. Všakže, ale toto je chirurgička, aj to budúca. Doktor Mišiak, chcela by som sa s vami porozprávať. Nie, nebudeme sa rozprávať. Tento pacient nie je váš, pokiaľ neurčíme my. Internisti však? Dobre, doktor Mišiak, čo si myslíte, že mu je? S braňom na tom intenzívne pracujeme. Samozrejme, že ide o oslabenú imunitu, nie, ktorá... Nie, nie je to len oslabenou imunitou. Áno, a to viete odkiaľ? Pretože v tejto izbe je vykúrené na 25 stupňov. Je mu teplo, ale nepotí sa. Na rukách má vystúpené bradavice, kalia sa mu oči a od malička má problém s pohybom, takže musí byť... No jasné. Viktoria, nepovedal som absolútne jasne, kam má smerovať momentálne tvoje sústredenie? Áno, povedal Adam, ale toto je naozaj vážne. Nie, o 15 minút začína operácia a ja čakám, že budeš 100%. 100%. Jasné. Tak, no, prosím. Vidíte, Ivanka, toto sú tí chirurgovia. Dostanú do ruky skalpel a už si myslia, že sú majstri sveta. Dovidenia, pán Orsák. My vám teraz zoberieme moč, ktorý pošleme na analýzu. Počkajte, pán Orsák, kedy ste boli naposledy na toalete? Myslím na malej. Neviem, asi 3-4 dní dozadu. Ďakujem. Áno?